Zdravím vás všetkých, moje meno je Sprievodca úspechom a vítam vás pri dnešnom podcaste na tému emócie, ovládanie a ich transformácia. Keďže ste prejavili dosť veľký záujem o to, aby som na túto tému podcast spravil, tak sa dnes trošku povenujeme detailom tejto témy. Na úvod si teda spolu prejdeme detaily ohľadom smútku. Smútok je prirodzenou súčasťou ľudského života. Každý z nás, alebo väčšina z nás určite v živote zažila smútok. Buď keď sme prišli o niekoho z rodiny, keď sme sa s niekým pohádali, keď sme sa dostali v živote do nejakej zložitej situácie, keď sa stalo niečo nečakané, negatívne. Do situácií, v ktorých prežívame smútok, sa dostávame v podstate všetci. Na každého tento smútok vplýva inak. U každého smútok vyvolá úplne iná situácia a na každého možno, že inak vplývajú rôzne rozličné faktory. Smútok ale nemusí byť nevyhnutne negatívnou energiou alebo silou. Často nám totiž umožňuje spracovať ťažké momenty alebo si sklbiť dokopy hodnoty a zážitky, čím nám pomôže v konečnom dôsledku ako jednotlivcom rásť. Je ale veľmi dôležité pochopiť, že emócie nás vždy môžu posúvať vpred. Bez ohľadu na to, či to je smútok alebo šťastie, bez ohľadu na to, či to je hnev alebo úzkosť, bez ohľadu na to, aká je to emócia, skrz vnútornú prácu môžete vždy smútok pretransformovať na nástroj na sebarozvoj. Čo mám na mysli pod pojmom pretransformovaním na nástroj na sebarozvoj? Mám na mysli to, že ako sa ku smútku postavíme, určuje, ako nás následne ovplyvní. Ak sa nechávame smútkom a touto negatívnou energiou, ktorú vytvára, zožierať znútra a naďalej ho vlastnými myšlienkami podporujeme a rozvíjame, veľmi jednoducho sa môžeme stratiť v kolobehu nekonečného smútenia a v kolobehu nekonečných negatívnych myšlienok. Takýmto spôsobom sa ľudia ľahko dokážu dostať do akéhosi začarovaného kruhu, ktorý je v podstate akousi jednosmernou letenkou do ríše depresie alebo iných veľmi negatívnych stavov. Pod pojmom vnútorná práca mám na mysli naučiť sa ovládať svoje emócie a naučiť sa komunikovať sám so svojou myslou. Čisto ku príkladu, na budúce, keď budeš z akékoľvek veci smutný, spýtaj sa samého seba, kvôli čomu sa vlastne pokúšam smútiť a ako môže tento smutok prispieť ku mne ako osobnosti. Už len takéto postavenie sa voči tejto negatívnej situácii hneď evokuje akúsi pozitívnu vec, ktorá nám môže pomôcť ten smutok veľmi jednoducho skorigovať. Týmto sa rovno dostávame k ďalšej podčasti a to je ovládanie týchto emócií. Emócie si môžete predstaviť ako také vlny, ktoré prichádzajú a odchádzajú. Ovládanie emócií neznamená potláčať ich, ale skôr naučiť sa ich vnímať a naučiť sa od nich odosobniť. Pravidelná fyzická aktivita, športovanie, prípadne pravidelná meditácia a hlboké dýchové cvičenia môžu byť cennými nástrojmi na uvoľňovanie napätia spôsobeného smútkom alebo inými negatívnymi emóciami vo všeobecnosti. Ako som povedal v samotnom Reelse na Instagrame aj v šorte tuto na YouTube, tvoj smutok nikoho nezaujíma a týmto myslím úplne doslovne, pretože by nemal zaujímať ani teba samotného. Aby sme sa teraz nepochopili zle, nemám na mysli, aby ste svoj smútok dusili v sebe a aby ste v sebe zbierali negatívne emócie, ktoré v konečnom dôsledku spôsobia to, že vybuchnete pri nejakej úplne inej situácii. Mám na mysli to, že by vás nemali zaujímať všetky negatívne faktory spojené s týmto smútkom. Ako som spomenul pred chvíľou, treba sa naučiť pretransformovať tento smútok a všetky negatívne emócie spojené s ním na akékoľvek pozitívne veci. Ak nie je možné v danej chvíli pretransformovať tento smutok na pozitívne emócie, je dôležité ho pretransformovať aspoň na neutrálne emócie. O čo viacej pozornosti a o čo viacej energie do tohoto smutku vynaložíš, o to väčšia bude tá vlna, ktorá koniec koncov udrie na ten breh. Pod tým brehom si predstav tvoje vlastné pocity a to, ako sa cítiš. Ako teda tieto negatívne emócie alebo tento smútok vieme pretransformovať na nejaké pozitívnejšie? Ako som napríklad pred chvíľou sám povedal, fyzická aktivita, cvičenie alebo iné športové aktivity ti pomôžu uvoľniť v svojom tele endorfíny a serotonín a pomôžu ti zlepšiť si náladu. Okrem fyzickej aktivity je tu vždycky samozrejme viacero možností. Často pomáha aj jednoducho sa porozprávať s ľuďmi, napríklad s tvojou rodinou alebo so známymi, ktorým dôveruješ, prípadne s terapeutom. Takéto konverzácie ti umožnia uvoľniť sa od bremena, znížiť tým pádom tlak, ktorý v sebe prechovávaš. Možno, že ti pomôžu tiež získať nové perspektívy na danú situáciu, tým, že sa ľudia, s ktorými budeš komunikovať, k danej situácii vyjadria a možno, že ti ponúknú iný pohľad na vec. Jednou z veľmi silných metód transformácie smutku je tiež kreatívna expresia. Mám na mysli malovanie, písanie, hudbu, iné umelecké aktivity, ktoré nám umožňujú vyjadriť naše emócie bez slov. Takáto forma vyjadrenia nám umožní dostať zo seba von emócie bez toho, aby sme komunikovali s inými ľuďmi a tiež nám pomôže získať hlboký prehľad o našom vnútornom svete. Dôležité je vedieť sa dostať do fázy, kde prestaneme nad smutkom priamo rozmýšľať alebo nad akoukoľvek inou negatívnou emóciou a tieto emócie začneme zo seba dostávať von priamo týmito činnosťami. Na záver dnešného relatívne krátkeho podcastu len zhrniem toľko, že všetky emócie, aj negatívne, aj pozitívne, sú súčasťou nášho bytia. Smutok samotný, aj napriek tomu, že nezaujíma nikoho okolo nás a nemal by zaujímať ani nás samotných istou formou, je stále cennou emóciou, ktorá nás formuje a má potenciál nás veľmi posilniť. Všetko záleží iba od toho, ako sa s týmto smutkom naučíme narábať a ako sa naučíme všetky emócie spojené s ním pretvárať na emócie, ktoré sú pre nás prínosné.
Naučiť sa takýmto spôsobom transformovať a ovládať svoje emócie je zručnosť, ktorú síce môže byť ťažké nadobudnúť, no ako náhle sa nám ju podarí ovládnuť, umožní nám žiť s väčšou vnútornou slobodou a harmóniou a tým pádom dosahovať aj väčšie výsledky v osobnom, profesionálnom a možno aj romantickom živote. Ak máte na túto tému akékoľvek ďalšie otázky alebo prípadne sa vo vás vytvorili akékoľvek myšlienky týkajúce sa smútku alebo tejto témy, neváhajte a napíšte mi vaše myšlienky dole v komentároch.